V tomto type si ukážeme, ako si vytvoriť e-book alebo videonávody alebo čokoľvek, čo chceš zdieľať pre svojich klientov. Dostala som na to otázku. A sú dve možnosti. Je to možnosť, že si to vytvoríš ako pracovný list. Toto mám vlastne ako pracovný list. Je to môj taký najúspešnejší e-book, ale sú tam aj videonávody. Takže môžeš si to skombinovať, alebo teda ak budeš mať len písanú formu, tak je to možné cez tzv. Pracovný list, alebo potom formou prezentácie. Tú prezentáciu si ukážeme na budúce, tam si ukážeme aj, ako sa môžeš nahrať v Canve, ale toto je pracovný list. Tento konkrétne e-book má asi 75 strán a spomínané video návody. Takže poďme si to ukázať, ako si to môžeš vytvoriť. Keď sa dostaneš do svojej obrazovky, tej základnej Canvy, tak buď si tu napíšeš do vyhľadávača workbook alebo pracovný list. Väčšinou vždy to vyhľadávam v angličtine, lebo dáva mi to viacej možností. Takže dvojité V, work a teraz B, dve O a K. Ťuknem. A vidíš, že tu mi dáva už Canva rôzne možnosti, rôzne šablóny. Niekedy sa ti môže stať, že bude sa ti páčiť nejaká šablóna a tu vidíš, že má 17 stránok tá šablóna. Ale niekedy môže ti ponúknuť Canva len prednú časť. To znamená, že len design. A ty si to tam budeš musieť dotvoriť. Takže zo začiatku určite odporúčam, aby si vytvárala podľa tých šablón. Vidíš, tu má zase 17 strán, tu má dokonca 40. Ja som si vlastne vybrala túto konkrétnu šablónu a vidíš, takto som si to zmenila. Takže ideme nižšie. Vždy sa pozeraj podľa tých brandových farieb, čo sa ti páči, alebo možno podľa zamerania tvojho a tak ďalej. Takže vybrali by sme, vidíš, že tu má len jednu tú stránku. Ak do toho ťuknem, tak už nemá viacero tých stránok, tak tu by si to musela dorobiť. Ale dá sa to aj tak urobiť. Tu ti Canva ponúka niečo podobné. Ak na to ťuknem, prispôsobiť túto šablónu, tak dostanem sa do tej administrácie. A tu len potom pridávam stránky a už je to v tej farebnosti. Alebo si ju môžem kopírovať, napríklad toto dám preč. Hej, a zase si tam môžem pridať nejaké písmo alebo nejaký prvok a tak ďalej. A teraz si ukážeme, ako pracovať vlastne s tými viacerými šablonami, keď má napríklad táto má 22 strán, zase ťuknem do nej, ty budeš, pokiaľ máš neplatenú verziu, budeš pozerať v tej neplatenej, aké máš možnosti. Kto máte platenú, tak si viete vyberať všetky. Takže zase, Canva mi tu ponúkla niečo podobné, ak sa mi napríklad tá konkrétna nepáči, by som si napríklad povedal, že pozriem si túto, táto má 10 stránok, vidíš tu dolu. Aj záleží podľa toho, že čo budeš tam pridávať, aký obsah, čo tam budeš písať, či tam budeš zdieľať tie videá. Takže vždy pozeraj na tú šablónu, nie len to, že áno, táto sa mi páči, ale či bude pre teba aj osožná v tom e-booku. Teraz dám prispôsobiť túto šablónu. Zoberieme to do tej administrácie a ja si to viem pozrieť aj tie stránky, ako vyzerajú tu dolu. Tu máš takú záložku zobrazenie mriežky a vidíš, že dalo ti to rôzne možnosti. Takže ak by som ja napríklad túto konkrétnu stránku chcela presunúť niekde tu na konci, tak môžem to len chytiť a tuto premiestním. Už to tam je. Takže ak to chcem zase vlastne si tvoriť, chcem do toho písať, tak len ťuknem na tú mriežku a už ma to zobrazí priamo v tom dizajne. Takže zase, tu si viem meniť to písmo, ťuknem, ak budem chcieť nejaké svoje, tak si tam dám svoje. Tu si vymením fotku. Ak chcem tam svoju fotku, tak tu v náhradných si nahráš fotku a pridáš si ju sem. Napríklad mala by som to z minula tu, tak len si to prenesiem. Zase, jedna dôležitá vec, takže toto už budeš vedieť tvoriť určite aj obsahovo, že budeš si ten text vedieť prispôsobať. Pozor na to, jedna dôležitá vec, že Canva nie je textový editor. S tým textom sa tu pracuje o mnoho ťažšie
ale ide to. Veľa trpezlivosti niekedy na to potrebujeme. A čo som ti chcela teda na záver povedať, nikdy nezabudni na poslednú stránku, to je taká výzva k akcii, či už to budeš mať prezentáciu, alebo pracovný list, alebo čokoľvek budeš nejakú pozvánku posielať, tak tu by si mala vždy si dať svoje sociálne siete, alebo nejaký produkt, alebo službu, kam ich chceš poslať. A na to, aby sa preklikli, tak môžeš urobiť jednu vec. Klikneš napríklad, chceš, že napríklad tu otvor, dajme tomu, že by sme ponúkali nejaký produkt alebo službu a máš tu 3 bodky a máš tu tzv. Prepojenie. Vidíš tú spinku. Ty na to ťukneš a ty tu musíš napísať ten link, kam mi chceš poslať. Napríklad ja by som tam napísala môj web, dám hotovo a vidíš, že už je to prepojenie sa pridalo. Bude ti to fungovať aj v neplatenej verzii, takže niekedy to nejde na prvý krát, ak sa ti to tu nevysvieti. Vidíš, nevysvietilo sa to, takže ideme to ešte raz dať, lebo niekedy tu proste tá Canva tak urobí, že treba to niekedy na druhý, na tretí krát, takže ešte raz. A už je to podčiarknuté, tak vtedy je to správne. Prepojenie sa pridalo a ten človek, keď ty mu pošleš napríklad tú pozvánku alebo tú prezentáciu alebo ten workbook a ona to ťukne, tak automaticky sa dostane sem, tam, kam ho ty chceš poslať. Ale má to jedno ale, musíš to zdieľať, teda stiahnuť vždy ako PDF-ko. Nebude ti to fungovať napríklad ako obrázok na sociálne siete. Musí to byť vždy stiahnuté v PDF-ku. Takže držím ti palce, toto je jedna z možností. Na budúce si ukážeme, ako tvoriť prezentáciu.